Senec, zatiaľ ste úplný top. Ja som zvedavý, či vás toto leto ešte niekto prekoná, ale táto atmosféra je najviac. Ďakujeme moc. A týmto chcem odkázať všetkým ľudí, ktorí nás podceňujú, všetkým ľuďom, že je v nás viac. Sme generácia, ktorá má čo ukázať. Je v nás viac! Zostaň vám, žiť na zemi.